Túto reláciu vám na obrazovky prináša Travel Channel Slovakia. Partner najlepších cestovných kancelárií a agentúr. Partner tých najlepších dovoleniek. Najskôr čistá rovina, s mozaikami lúk a polí, prestretý stôl. Potom hradby lesov s tajomstvami legend a bájí. A nad nimi štíty nebotyčných hôr, až z nich srdce krásne bolí. Domovina znie ako hlahol zvonov a vonia ako hruda zeme z obrobených polí. Jedným z najkrajších slovenských miest je nepochybne Bardejov, zapísaný do Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Kedysi malá osada s pôvodnými slovanskými obyvateľmi, dnes mesto, ktoré sa môže pochváliť bohatou históriou a vzácnymi pamiatkami. Mesto bolo vystavané v 14. storočí a v podstate tá zástavba prebiehala postupne. Ulica, ktorá sa nachádza po pravej strane za touto zástavbou domov, sa nazývala niekedy Starou ulicou. Predpoklad je, že to bola prvá ulica, ktorá bola v tomto priestore postavená. Následne bola postavená ulica za touto zástavbou domov a až potom v podstate vzniklo toto námestie. Námestie je obdĺžníkového charakteru, má 280x60 metrov a nachádza sa tu 46 stredovekých domov. Celé mesto bolo postavené v prevažne gotickom štýle. Poznačili ho 3 požiare, z toho posledný bol v 19. storočí. Po ňom dostal Bardejov svoju súčasnú podobu. Na námestí sa nedá prehliadnúť najmä bazilika svätého Egídia. Severnú stranu námestia nám uzatvára táto bazilika, ktorá bola v roku 2000 pápežom Jánom Pavlom II vysvetená na baziliku Minor. Stojí na mieste pôvodného cisterciánskeho kláštora. Po odchode cisterciánov sa mesto na tomto mieste rozhodlo postaviť kostol. Prvý kostol bol drevený a následne sa potom postavil kostol kamenný, ktorý ale tiež vyzeral úplne ináč a bol oveľa menší. Pôvodný kostol bol postavený podľa prísnych stredovekých kritérií, to znamená, že bola prvá väža kostola, cez tú väžu sa vstupovalo do hlavnej lode a následne potom za tým nasledovala svätyňa. Po zemetrasení v 18. storočí bol kostol výrazne poškodený a ďalších 100 rokov nemal ani väžu. Pôvodný staviteľ, ktorý začal ten kostol stavať, niekde urobil nejakú technickú chybu a kostol sa mu začal v podstate rozchádzať. Takže postavili z prednej časti kaplnku a opornými múrami opreli hlavnú loď o túto kaplnku. Zo zadnej strany je hlavná loď opretá v podstate o mestské opevnenie. Aj zvony vo veži už boli nahradené novými. Pôvodné zvony sú vystavené pred bazilikou. Vidíme, že boli dva. Ten veľký sa nazýva Urban a malý sa nazýva Ján. Veľký váži 4000 kg a malý 2500. Jeden bol odliatý v Tarnove a druhý bol odliatý v Spišskej Novej Vsi. Úplne symbolicky tie zvony v 89., keď bola revolúcia, praskli a tak v 90. rokoch dalo odliať mesto nové zvony, ktoré potom osádzali cez tie malé gotické okienka, ktoré sa nachádzajú na veži. Jediný pôvodný zvon na kostole je umiestnený v malej plechovej vežičke a zvoní už iba ako umieráčik. Dvere, ktoré sa nachádzajú za zvonmi, boli vytesané dodatočne pre mestského kata, ktorý v tom období nemohol vstupovať do baziliky hlavným vchodom. Nechýba ani katová lavica, navrhnutá tak, aby ho ľudia zvnútra nevideli. Pôvodne sa v meste nachádzalo až 23 bášt. Každá z nich bola pomenovaná podľa niektorého z cechov, mali odlišný tvar a každá svoj vlastný názov.
V letnej záhrade tohto historického mešťanského domu nájdeme rôzne artefakty. Kamenné plastiky z radnice, časti portálov, ale aj unikátne kovové dielo, ktoré bolo kedysi umiestnené na Zborovskom hrade. Ďalší artefakt, ktorý sa tu nachádza, sú kamenné miery, ktoré boli umiestnené pôvodne na radnici. Dnes tiež sú tam, ale tie, ktoré sa tam nachádzajú dnes, tak tam boli umiestnené v roku 1510. Tieto pôvodné, ktoré zrejme pri nejakom mestskom požiari takisto boli poškodené, sú umiestnené tu. Máme dve tieto miery. Jedna je na strukoviny, druhá je na obilie. Fungovalo to tak, že akýkoľvek mešťan chcel prísť niečo predávať do Bardejova, nemohol si so sebou priniesť žiadne svoje miery, platili tie, ktoré sme mali my umiestnené na radnici. Nedaleko od námestia sa nachádza ďalšia zo zaujímavých atrakcií, o ktorú sa postaral zanietený fanúšik skupiny Beatles. Ulica, na ktorej stojí jeho dom, pomaľovaný úryvkami textov z Beatlesackých piesní, už dnes nesie názov Ulička Johna Lennona na počesť legendárneho hudobníka. Hneď vedľa neho vytvoril aj parčík Beatles, kde nájdeme kamene označené menami členov skupiny a názvami ich albumov. Komplex budov židovského suburbia v Bardejove patrí k najvýznamnejším lokalitám židovského kultúrneho dedičstva nielen v meste, ale aj na celom Slovensku. Keďže Židia mali po stáročia zakázané obývať kráľovské mestá, medzi ktoré patril aj Bardejov, suburbium ležalo až za jeho hradbami. Najstaršou stavbou tohto areálu je 9-klenbová synagóga z roku 1836, jedna z dvoch zachovaných synagóg tohto typu na Slovensku. Okrem synagógy sa tu nachádzala ešte menšia modlitebňa, židovská škola, vzácne rituálne kúpele mikve a hospodárska časť. V Bardejove sú okrem atrakcií pre turistov vytvorené aj skvelé podmienky na ubytovanie a voľný čas. Na ploche 31 km² sa rozprestiera ďalšie z pozoruhodných slovenských miest – Stará Ľubovňa. Jeho dominantou je hrad, ktorý na prelome 13. a 14. storočia nechal postaviť uhorský kráľ Ondrej III. V roku 1553 ho však zasiahol veľký požiar a po jeho obnove bol prestavaný na veľkú renesančnú pevnosť s viacerými baštami. Jednou z nich je západná renesančná bašta z prvej polovice 16. storočia. Po obvode môžete vidieť delové strielne, no a samozrejme ešte aj takéto vetracie otvory, ktoré sú pod ochodzou, a to preto, lebo dole pod nami boli ďalšie delové strielne na podporu obrany a pri výstreloch z dela vznikali veľké kudoly dymu, takže aby vojaci sa neudusili týmito kudolmi, tak potom každá strielňa bola ešte odvetrávaná vetracou šachtou. Architektom tejto časti bol Antonius Vlach, teda pravdepodobne mal taliansky pôvod, čo odvodzuje aj tvar tohto bastiónu, pretože takéto typy obranných stavieb sa začali stavať najskôr v Taliansku a odtiaľ sa potom rozšírili do ďalších častí Európy. Približne 10 kilometrov od Bardejova stojí v obci Hervartov 500 rokov starý drevený kostolík, postavený bez jediného klinca. Spomedzi drevených kostolíkov na Slovensku je jediný rímskokatolícky. Ostatné sú evanielické, grécko-katolícke alebo pravoslávne. Od roku 2008 je zapísaný do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Vnútri sa nachádza hlavná loď a babinec, časť určená len a len pre ženy. Hlavný oltár pôvodný už sa tu nenachádza. Ten, ktorý tu je privezený. Zaujímavý je nielen kostolík, ale aj jeho okolie. Okolí kostolíka sa nachádzajú vzácne lipy, staré približne tak, ako je ten kostolík. No a na okolo celého toho areálu sa nachádzajú sypance, ktoré sú namaľované na modro a slúžili na uskladnenie obilia, zeleniny, ovocia. No a nachádzajú sa tu aj unikátne dedinské sedliacké domy. Joj, horou, horou, poď Janík domov. Joj, horou, horou, poď Janík domov.
Joj, ja by som išiel, joj, keby som mohol. Ja by som išiel, joj, keby som mohol. Bratislavské korunovačné slávnosti patria medzi najvýznamnejšie kultúrne podujatia a sú v rámci Slovenska najatraktívnejším lákadlom pre zahraničných návštevníkov cestujúcich za kultúrou. Od roku 2003 sa každoročne konajú 4. júnový víkend a približujú históriu Bratislavy v tom najslávnejšom období. Tu v Bratislave bolo korunovaných 18 kráľov a kráľovien. Toto podujatie približuje tie najvýznamnejšie míľniky tejto ceremónie. Kráľ dostáva kráľovskú korunu od ostrianského arcibiskupa a potom pasuje rytierov Zlatej ostrohy. V zápätí nasleduje korunovačná prísaha, že bude zachovávať všetky privilégia, ktoré jeho predchodcovia udelili svojim podaným a šlachte. Napokon je to korunovačný pahorok, kde kráľ sa zaväzuje, že bude brániť celistvosť krajiny. Nech je budúci kráľ! Tlieskajte! Pískajte! Pískajte! Dnes počas konania sa slávností z Bratislavského hradu vychádza korunovačný sprievod s asi 150 hercami v dobových kostýmoch. Obrad korunovácie sa počas slávností aj dnes konáva v dóme svätého Martina. V uliciach mesta po obrade panuje ľudová veselica. Víno tečie z fontány, konajú sa rytierské turnaje a ohňostroje. Neodmysliteľnou súčasťou podujatia je tiež jarmok dobových remesiel, barokový bál či festival Frankovky. Počas sprievodu sú rozhadzované i pamätné korunovačné žetóny. V Strážovských vrchoch leží rázovitá slovenská obec Čičmany, ktorú preslávili unikátne maľované dreveničky. Biely vápený náter na domčekoch pôvodne plnil ochrannú funkciu. Chránil ich pred škodcami a vplyvmi zlého počasia. Ornamentálna výzdoba sa vyvinula až neskôr na novopostavených domoch, najmä po veľkom požiari v roku 1921. Bola tiež obohatená o motívy inšpirované výšivkou. Chcel by som spomenúť hlavne aj ľudí, ktorí tu pôsobia a pracujú a zveľaďujú tento cestovný ruch a tú kultúru. Ako vidíme tú dreveničku za nami, pred ňou sa poriadajú rôzne kultúrne spoločenské podujatia tu v Čičmanoch a predávajú sa tu rôzne suveníry. Dôležitým faktom je spomenúť, že to robia mladí ľudia, zanietenci. Raritou ľudovej architektúry v Čičmanoch boli kedysi poschodové domy, ktoré slúžili veľkým rodinám, neraz aj s 30 členmi. Posledným takýmto zachovaným poschodovým domom v obci je Radenov dom. Ahoj. O Rajci sa dá povedať, že je najstaršou osadou Rajeckej doliny. Od 14. storočia patril pod Lietavské panstvo. Medzi najznámejšie remeslá, ktoré tu boli, sa zaraďuje rezbárstvo, garbiarstvo a kožušníctvo. Tým, že mal Rajec šikovných remeselníkov, dostal aj rôzne výhody od panovníkov, napríklad voľný vstup do miest bez platenia mýta. Jedno z takýchto práv udelila aj Mária Terézia. Dnes sa toto takmer 6000-ové mesto píši radnicou zo 16. storočia. Ide o pôvodne renesančnú stavbu, ktorej otvorené arkády slúžili ako trhovisko a na poschodí boli administratívne miestnosti Mestskej rady. Od poslednej rekonštrukcie v roku 1992 sú arkády zasklené a radnica slúži ako obradná, koncertná i výstavná sieň. V južnej časti námestia stojí jednoposchodová renesančná budova, typická ukážka architektúry 17. storočia. Zo zápisov Mestskej pokladničnej knihy vysvitá, že začiatkom 19. storočia slúžila budova ako mestský pivovar, neskôr tu bola mestská krčma.
Od roku 1993 sídli v objekte Mestské múzeum s 2 expozíciami. Sú v nich zaujímavé exponáty živej aj neživej prírody rajeckej oblasti, historické dokumenty, remeselnícke nástroje a výrobky. Nájdeme tu aj zariadenie typickej mešťanskej izby zo začiatku storočia. Rezbárstvo, ktoré bolo v Rajci významným remeslom, preslávil najmä Jozef Brieštenský. Dal dokopy všetkých súkromníkov v oblasti a vytvoril družstvo Rezbár. Bolo to prvé družstvo na Slovensku. Žiak Jozefa Brieštenského, pán Jozef Pekára, je aj autorom vyrezovaného Betlehemu v Rajeckej Lesnej. Prvá písomná zmienka o obci Rajecká Lesná pochádza z roku 1413. Dnes je už známym pútnickým miestom, kam ročne prichádzajú tisícky ľudí, aby navštívili svetovú raritu. Unikátny vyrezávaný Betlehem. Pán Pekára, keď začal na tomto diele pracovať, tak nerobil tak, že čo mu prišlo na to tam dal, ale po dohode s kňazom Valientom, ktorý pochádzal z Prievidze, sa dohodli tak, že zachytí do toho celé Slovensko. Pán Pekára si spravil veľký náčrt, rozdelil si to na 3 časti, na stredné, západné a východné Slovensko a postupne na tom tak aj pracoval. Najskôr vyhotovil stredné Slovensko, neskôr jej západné a úplne nakoniec východné Slovensko. Výroba Betlehemu trvala 15 rokov a svojich prvých návštevníkov privítal v roku 1995. Slovenský Betlehem je dlhý 8,5 metra, 3 metre je na výšku a 2,5 metra je do hĺbky. Vyrobený je z lipového dreva, má 300 postavičiek, z toho polovička sa pohybuje. V čistej prírode Rajeckej doliny vyviera prameň kvalitnej vody. V oblasti nájdeme i závod na výrobu známych nápojov. Ďalším klenotom je prírodná liečivá voda so zaujímavým zložením. Jej zloženie je veľmi jednoduché. Je to hydrogén, uhličitano vápenato horečnatá voda. Pomáha pri liečení pohybových ochorení, ktorá pomáha pri liečení chorôb z povolania, chorôb nervových zakončení a hlavne veľmi dobre pôsobí pri zotavovaní sa z rôznych úrazov akéhokoľvek typu. Takže to je ten náš klenot priamo v tých rajeckých tepliciach. Samozrejme, rajecké teplice ponúkajú vyžitie kultúrneho spoločenského rázu, pretože sa tam konajú najznámejšie podujatia, hlavne v tých letných mesiacoch. A ďalej, samozrejme, návštevníci môžu navštíviť aj pamiatky na okolí, či už mesto Žilina sa blízko nachádza, alebo rôzne iné. Liečivú vodu v rajeckých tepliciach využívajú aj kúpele, ktoré sú atraktívnym miestom na trávenie liečebných, ale aj relaxačných wellness pobytov. Celý interiér kúpeľného domu je zariadený v antickom štýle, čo mu dodáva jedinečný šmrnc. Hostia si pri pobyte môžu vyskúšať vrchol kvality služieb a precíznosť dizajnu v pravdepodobne najúžasnejšom hoteli Slovenska Aphrodite Palace, ktorý môže svojím luxusom konkurovať svetovej špičke. Hneď vedľa kúpeľného domu majú hostia možnosť poprechádzať sa v parku s jazierkom a fontánami. Od roku 2014 je v Rajeckých Tepliciach novou atrakciou Múzeum dopravy. Bolo zriadené priamo v budove železničnej stanice. Návštevníci tu majú možnosť vidieť ukážku historickej dopravnej kancelárie či model historického koľajiska, s ktorým sa môžu zahrať aj deti. Nechýba dvojrozmerný obrazový materiál, dobové uniformy, ale ani modely niekdajších motocyklov. Wellness hotel Patince sa nachádza na najjužnejšie položenom bode Slovenska pri obci Patince. Disponuje 250 lôžkami, 99 komfortne vybavenými izbami, nechýbajú rodinné apartmány a ani luxusné suity. Hotel je vhodný na organizovanie firemných akcií alebo víkendové pobyty pre rodiny.
Zabezpečuje tiež tematické podujatia v období Halloweenu, Veľkej noci či Silvestra. Práve v tomto hoteli môžete zažiť aj jedinečnú tajskú masáž od tajských masérok alebo wellness ples na začiatku každého nového roka. Najvýraznejším z benefitov, ktoré hotel ponúka, je termálna voda. Prvá písomná zmienka o liečivom prameni vyvierajúcom z hĺbky 170 metrov pochádza z 13. storočia. Ako prví sa v ňom kúpavali už rímski vojaci. Ďalšou zaujímavosťou, ktorú hotel ponúka, je ich vlastná vyhliadková loď, umožňujúca plavby po Dunaji. Na lodi vám radi zorganizujú hudobný večer, diskotéku alebo tradičnú veselicu. Asi najzaujímavejšou a možno troška aj kontroverznou službou, respektíve atrakciou, ktorá tu na hoteli je krmenie afrických sumcov. Nevzniklo to vôbec prvoplánovo ako nejaká aktivita, atrakcia pre hostí, ale postupne sa to nejak vyvinulo. Máme tu v podstate rímsky kúpel, je to jazero s termálnou vodou, kde boli nasadené africké sumce a tieto africké sumce treba krmiť, my sme to robili pravidelne a pri našom rybárovi sa vždy zhlučovalo rôzne množstvo ľudí. Ide o to, že tie sumce sú veľké, zhruba 1,5 metra, v tom jazere ich je 20. Počas toho krmenia tie sumce vychádzajú na breh a naozaj je to niečo, čo sa na Slovensku nerobí. Najzaujímavejšie podujatie v našich Veľhorách je aj spomienkou na totalitný režim, časy pionierské, zväzácké a rekreácie, ktoré samozrejme zamestnancom hradilo ROH. Smutné je len to, že pri tejto príležitosti do Vysokých Tatier viac turistov pritiahnu české cestovné kancelárie ako tie slovenské. Vozíme 10 000 klientů na Slovensko ročně na týdenní pobyty, tak ta třešinka na tom dortu je právě náš retropobyt, rekreace ROH, dovolená v Tatrách jako tenkrát. Pobyty se realizovaly právě v hotelu dříve Zotavovna Morava v Tatranské Lomnici a ten program je uspůsobený tak, že je to naprostá recese, všechno dobrovolné, začíná to budíčkem v 7 hodin ráno budovatelskými písněmi, následuje rozcvička. Rozcvička je taková komplikovaná, my se sejdeme v recepci, řekneme si pár rekreantských vtipů a potom se přesuneme na louku před Moravu, kde se tak recesně trošku cvičí, potom se jde na snídani, po snídani následuje program, každý den je jiný, většinou jsou tam půldenní nebo celodenní výlety, jezdíme Pěniny, splav Dunajca, prostě ten program je velmi bohatý, historickou železnicou Kométou jezdíme na Štrbské pleso, takže je to skutečně našlapané. Pochopitelně nechybí brigáda kolem hotelu, seznamovací večírky, rozlučkové večírky. Je to komponovaný pořad 8denní, kdy se skutečně klienti nezastaví. Kdo chce, může, kdo nechce, nemusí. Rozšířili jsme to navíc ještě o jednu službu. Je možnost vypravit nebo zablokovat vagon v Praze do vlaku Košičan a lidi nám vlastně po trase z Prahy přes celé Čechy a Moravu najíždí tím vlakem. My máme připravené autobusy v Popradu a vozíme je sem do Tatranské Lomnice. Představte si, že 100 rekreantů z hotelu Morava, ze Zotavovny Morava si připraví transparenty, mávátka, sedneme do historické kométy, přejedeme do Smokovců, vystoupíme a dav 100 rekreantů se zařadí do průvodu, který je tady tradičně organizován. Jsme součástí toho průvodu, lidi nám mávají, tleskají, máme připravené hlášky, není vata, nejsou vložky, co si dáme mezi nožky, neboli Proletári všetkých krajín, spíte sa! Slogany za socialismu, tak přesně tohleto se vlastně připravuje na ten prvomájový průvod. Je to obrovská sranda, lidi si to užívají. Ideme ku Grand Hotelu poza kostolík, ten starý, pozdravíme tam súdruhov z Pace Interis, hej, a vrátime sa naspäť a budeme tancovať, výskať, juchať až do rána. Splavovanie Dunajca na drevených potiach, raftovanie na gumenných člnoch, vozenie sa na kočoch ťahaných koňmi. To všetko na vás čaká po príchode do malebnej oblasti Pienin. Kto nebol na Pienine, nie je Slovák a Pieniny sú jedný z najkrajších kútov nielen Slovenska, ale v Strednej Európe. Keď sami pozrieť na tú krásnu prírodu, na splav Dunajca, na tie krásne hory, takže Pán Boh si veľmi dal záležať na tvorbe tých krásnych Pienín a toho národného parku. Ľudia by mali k nám chodiť kvôli tomu, že je tu veľmi dobrý, čistý vzduch, krásna príroda
A po ďalšie, že ich tu čaká veľmi veľa krásnych spomienok a atrakcií. Okrem spomínaných aktivít je v Pieninách rozšírená aj cykloturistika či pešia turistika po poľskej strane cez Tri Koruny a Sokolicu. Vhodným východiskovým bodom na túry je aj dedinka Lesnica s 533 obyvateľmi, kde sa nachádza turistická chata Pieniny. Teraz v tejto chvíli stojíme tu pred chatou Pieniny v Lesnici, kde tá chata je turistická a ideme na rekonstrukciu tejto chaty, kde sme získali grant. Ideme celú chatu zrekonštruovať, aby bolo ubytovanie trošku kultúrnejšie na vyššej úrovni, na goránskom štandarde. To znamená, že by každá mala sociálku, aj sprchu, k tomu mal bazénik, bude samničky, k tomu konferenčné priestory, aby ten turista, ktorý dojde tu aby po tej túre, ktorú spraví v Pieninách, aby sa večer vedel oddychnúť aj v tom bazéne. Pieniny navštevujú ľudia z celého sveta. Splav Dunajca prebieha v období od mája do konca októbra, pričom denne tu zvyčajne býva od 1000 do 2000 návštevníkov. Turista, ktorý sa vezie na ploti, dostáva od plotníkov aj výklad o tom, čo všetko sa tu nachádzalo. Zaujímavé je rozprávanie o mníchovi Cipriánovi, o červenom kláštore alebo o bylinkách. Najatraktívnejšie je krajinou Pieninami, je to z Černého kláštora priamo do ústí Lesnického potoka, to je 9 kilometrov. Okolo Dunajca ide rieka a okolo rieky ide cesta. V minulosti to bola akože solná cesta, kde z Vieličky, sol za Marie Terezie, tovar sa vozil okolo Dunajca. Takže tá cesta teraz slúži prakticky pre turistov, kde chodia peši alebo chodia na bicykli okolo Dunajca. V Ľubovnianskej kotline leží i známa obec Hniezdne, v minulosti najmenšie kráľovské mesto Uhorska. Dnes sa tu návštevníci môžu oboznámiť s históriou výroby liehovín od dávnych čias až po súčasnosť. Nechýbajú ani expozície s ukážkami tradičných remesiel a náradí, aké sa používali v konkrétnom období. Môžete tu nájsť aj jeden z najväčších drevených obrazov na svete, zobrazujúci tradičný život obyvateľov Severného Spiša. Bratislava, hlavné mesto Slovenskej republiky, sa rozkladá na ploche 36 700 hektárov. Zaraďuje sa medzi najmladšie hlavné mestá Európy s populáciou takmer 500 000 obyvateľov. Mnohé jej pamiatky, ktoré dokumentujú časť histórie, nájdeme práve v Starom meste. Ide o turistami najnavštevovanejšiu časť Bratislavy. Okrem historických pamiatok tu nájdeme aj mnoho reštauračných zariadení, galérií, veľvyslanectiev, konzulátov, štátnych úradov a inštitúcií. Unikátnym je Bratislavský hrad so 4 vežami týčiaci sa nad Dunajom. Prvá písomná zmienka o ňom pochádza z roku 907. Za čias Márie Terézie sa stal prestížnym kráľovským sídlom. V roku 1811 hrad vyhorel a vyše 140 rokov bola z hradu len ruína. Od roku 1950, keď bol prvýkrát po ničivom ohni zrekonštruovaný, nesie prvky tereziánskeho štýlu. Momentálne má hrad podobu štvorca so 4 vežičkami. Celé jedno storočie boli v prevádzke aj obľúbené bratislavské kúpele Gressling, vybudované na brehu Dunaja. Populárne boli najmä preto, že v časoch ich vzniku si nie každý mohol dovoliť mať doma baňu. Mestská vodáreň totiž dodávala pitnú a úžitkovú vodu aj do domácností až od roku 1886. Preto sa ukázalo ako potrebné vybudovať tieto kúpele s plaveckým bazénom, parným kúpeľom a radom kabínok s voňavými kúpeľmi. Od roku 1994 sa v nich však už nekúpal ani jeden návštevník. Naša kapacita bola vždycky vypredaná. Návštevnosť sme mali stále obsadenú. Tak ja nechápem, prečo sa z jedného dňa na druhý deň zrušili kúpele. Jeden deň sme fungovali v nedeľu, bola rodina savna a pondelok nám povedali, že nás zatvárajú, že nás likvidujú. A to prečo? Lebo mesto to dalo podvodníkom do ruky. A na toto sa s prepáčením za výraz vykašľali. Za 25 rokov od revolúcie Slovensko prešlo viacerými zmenami. Bohužiaľ však nie dobrými. A okrem zlikvidovania fungujúcich odvetví, medzi ktoré patrilo hlavne poľnohospodárstvo a ťažký priemysel, doteraz vláda ľud presvieča len o svojej neschopnosti.
Žiaden politik, ktorý svojimi zlými rozhodnutiami spôsobil krajine miliardové straty, vo väzení nesedí. Veselo sa kradne ďalej a sociálna neschopnosť štátu je vyrovnávaná neustálym zvyšovaním povinných poplatkov pre tých, ktorí pracovať za minimum ešte vládzu. Nad tým by mali naši politici porozmýšľať, lebo nie je zvyšovaním DPH, zvyšovaním dane, dať ťarchu na ten podnik, na každú aktivitu, ktorá je, len preto, aby peniaze prišli do štátnej pokladní. Je treba, aby každý korektne zarábal, aby každý korektne mohol platiť dane, len takto môže fungovať. Ak niekto začne klamať, ak niekto nebude priznávať, to sú peniaze, ktoré chýbajú v štátnej pokladnici a štátna pokladnica čo musí robiť? Musí si požičiavať peniaze, zadlžovať národ a národ to bude splácať. Prestať s tou politikou. Keď to dokázali Švajčiari, nie sú oni chytrejší ako my, len sa vedia absolútne reálne postaviť k potrebám človeka, vedia si vážiť toho človeka a takisto počítajú s ním, že nie len vtedy, keď je aktívny, ale aj vtedy, keď už je v 3. štádiu svojho života. Korupcia a nezmyselná improvizácia vlád so zákonmi postupne ničí podnikateľské prostredie, čím sa Slovensko stáva jednou z najpomalšie sa rozvíjajúcich krajín Európy.